Takže vážení, nachádzame sa na hore Skycampen. Dnes je pondelok, aspoň myslím. Opustili sme Oslo, je nám fajn. Trochu sme prepotení, ale teraz ideme akurát trošku napapkať. Tuto máme fajnovú salámu, chili. Doktor mi robí chlebík, že? A budeme papať v takomto krásnom prostredí. Pozri sa, aký meč má. Toto je real strava. To je tvoj Lichtschwert. No. Lovecká Taurus. Alebo Mietschwert. No, koľko si dochádzal? Tá to pôjde. Čaťo, koľko si dochádzal? Pozri sa. No, doktor by si vyscel asi toľko, a vzhľadom na zásluhy a nepripravenosť dáme mu len toľko. Dobre, som za. Doktor si nezaslúži. Ja takéto strašky nežorím, povedzme si to na rovinu. Doktor má dneska taký očistný deň, preto si dal Bambino. A na ráno mal tam piškoty, že? Ja to som si nedal, ale to si dám.